Čaute, poďte sa so mnou pozrieť, ako vyzerá auto po 525 tisícoch kilometrov. Je to Ford S-Max, 2 liter TDCi, no a ešte 525 tisíc kilometroch a 2 búračkách, z toho jedna je asi takto a druhá už je opravená. No auto vlastním 3 roky. A ja osobne som na ňom spravil 380 tisíc. No, takto zhruba to vyzerá. Interiér špinavý, hej, to si nevšímajte. No, a aby ste tu mali dôkaz, 524 500. No, takto ako zhruba to vyzerá. No, dvere by bolo sa zišlo aj namazať. Samozrejme bordel, to momentálne nie je podstatné. Ja kufora radšej nejdem ukazovať. Motoricky, čo sa týka motora, tak je tam problém, že sú v ťahu dve trysky a za to auto štartuje takto. Ale inak s motorom problém není. Zastudená je to niekedy horšie. Auto som zvonku iba tak narýchlo opláchol. Motor vrčí pomerne slušne, až teda na tieto dve trysky, ktoré sa budú časom meniť. A potom ešte také už iba detaily, že nejde jednodenné svetlo. Ale inak, no, tie dvere, no, už to prestalo trochu. Auto 5 týždňov teraz stálo. Teraz som ho vytiahol vonku. Tak uvidíme, no. Pôjdeme sa na ňom aj previesť, že čo to je zač. Ale ako motoricky ide pekne, dymiť nedymí. Akože zadymuje to iba tak decentne. A potom ešte taká vec, že po jednej búračke, ako sa nabúral nárazník, tak nejdu senzory. Vôbec. Sem tam pípnu, sem tam nie. Ale vidíte, aha, volant není skoro vôbec odratý. No teda je, ale není to nič akože vážne. Jediný taký problém je toto. Toto je tak viacej zodraté. Ale ináč akože ani pedálom nič není. No, poďme sa na tom previesť a ukážem vám ešte jeden problém, ktorý na ňom je. A kvôli čomu ho hádže do núdzového režimu, teda. No, trošku sme sa posunuli v čase a poďme sa teda previesť. Toto, čo pípa, to sú tie senzory, čo som vravel. A takto niekedy vyzerá aj štart. No, a už to máme. Zapneme si svetla, podstatný je pás. Riadne počuť klepot od tých trysiek. Neviem, či to na videu počuť, ale to buchotanie, to je... Jedna guma je taká trošku na hovno, lebo má zlomené kordy, takže je na jednej strane úplne zarovnaná. Ale auto ide... Na to, koľko má kilometrov, tak ide veľmi príjemne.
treba aj turbo meniť, lebo s motorom ako takým nebolo v živote nič robené. Tam je menená iba spojka. Ale inak čerpadlo, trysky, turbo, to je všetko pôvodné. Čo sa mi najviac páči na tom aute je to, že keď človek stlačí spojku na takej rýchlosti, tak automaticky mu na 2 sekundy padnú otáčky na tú rýchlosť, ktorú bude ďalej radiť, hej? Keď sa bavíme o radení na vyšší stupeň. Pri nižšom to nerobí. Ale inak, čo sa týka rádia a všetkých takýchto debilín, to auto je plne funkčné. Okrem tých senzorov, klíma funkčná a spotreba, čo ma veľmi prekvapila na tomto aute, sa mi dlhodobo hýbe tak okolo 5,5 litra. Ale aj keď mu človek pridá, ideme do mierneho kopca, tak dá sa s tým predbiehať, no má to 1800 kg a 103 kW, takže raketa to není, ale není to úplne nič zlé. Tu dozade sa otočíme. Tu bude aj kus taká horšia cesta, tak uvidíme, ako to bude na tom, ale nápravy sú pevné, tie nebúchajú, tie som menil za tie kilometre, čo mám iba raz. Vlastne celú prednú nápravu. Okrem strún. Strúny na tomto aute som ešte nemenil. Tie sú ešte pôvodné. A to, že sú pôvodné, viem podľa toho, lebo to auto som kúpil od prvého majiteľa a malo servisnú knižku. Takže viem, že tam sa s tým nič nerobilo a v podstate čo som tu menil, tak iba rozvody, olej, rozvody, olej a filtre, no. Ale tak to je všetko viac menej iba taký ten základný servis. Pravím, no za autom som bol spokojný, aj s ním spokojný som, má to obrovský kufor. Dá sa do toho naložiť čokoľvek, keď sme išli na dovolenku, nebolo treba riešiť problémy typu, že a či sa zmestíme a či to pomestíme. Proste sme to nahádzali do kufra a išli sme. No tuto sa otočíme. Takto. Ideme asi z tej druhej strany. Budeme sa predsa v križovatke otáčať, nie sme žiadni hulváti. No, auto som plánoval pôvodne predať, ale potom som si to ako si rozmyslel, lebo čo sa dá pýtať za auto s takýmito kilometrami? 1000 eur? No a za 1000 eur si človek čo kúpi? Teraz keď chcem, aby ho hodilo do núdzáku, aby som vám to ukázal, tak to just nerobí. No, dáme prednosť, ujový kamión pištový. A jediná vec, čo tomuto autu chýba, je hill holder. Ale to keď to človek... No a teraz to spravilo. A vlastne robí to tak, že vyhodí kontrolku ESPčka, netuším prečo, ktorá po chvíli zhasne. Teraz je auto v núdzovom režime, teraz je na plný plyn, štvorka plný plyn a nič. A keď mu dám takto neutrál, pár sekúnd počkám, tak auto po chvíli ide znovu tak, ako má. A
kedy to robí. Takže neviem tomu ani nejako predchádzať. No a toto bude k tomuto videu asi všetko. Ak dačo máte, s čím by ste mi mohli pomôcť, že prečo to napríklad robí, nezabudnite mi dať komentár, hoďte mi sem like, dajte odber. A ak sa to rozbehne, tak by som plánoval potom aj také súťaže do budúcna, aby som tým, že vy mňa pozeráte, aby som vás nejako odmenil. To ešte uvidíme časom, ako to bude a no, uvidíme sa pri ďalších videách. Plánujem toho trošku viacej, tak uvidíme, ako to bude vychádzať s časom, lebo samozrejme chodím do roboty a nie vždy sa to dá úplne sklbiť. No. Tak dúfam, že vás toto video bavilo a najbližšie sa môžeme teda pozrieť na také tie opravy, alebo neviem, keď budem meniť tie trysky, tak